sú ľudia, ktorí nepotrebujú príjmať potravu, aby žili a ich telo má napriek tomu dostatok energie. Tvrdia, že existuje životná energia prána, ktorá dokáže človeka dostatočne vyživiť aj na fyzickej úrovni. Ako to funguje a či a ako sa to dá naučiť, mi prezradia Ivana Dolinská a Petr Tichý, ktorí dokážu bez jedla žiť a sprevádzajú ľudí, ktorí majú záujem tiež nebyť závislí od jedla. Ja vám prajem pekné ráno, Ivana a Petr. Som rada, že ste prišli, lebo tá téma, ktorá pred nami je, je naozaj veľmi zaujímavá, ale zároveň mám pocit, že je trošku aj tak mysľou, logickou a analytickou pomerne nepochopiteľná a neuchopiteľná, tak som sama zvedavá, že ako sa nám to podarí. No ale v každom prípade, vy obaja už nejaký čas nejete. Ivana, ty myslím, tak zhruba 2 roky a Peter viac ako 7. Tak povedzte mi na začiatok, že vôbec, ako sa to celé stalo, že ste sa rozhodli nejesť, že či tomu niečo pred chádzalo, alebo čo vôbec motivuje človeka, aby sa vzdal jedla? Tak my sa určite jedla nevzdávame, jenom z neho už nežijeme, takže to je obrovská svoboda, ale ta možnosť voľby si jídlo užívať na nejaké úrovni nízké, prostě po nejakých troškách, dá sa říct, ako nechať si jídlo ako zdroj zábavy, ako sociálne nejaké pnutí s ostatnými lidmi. Aha, čiže to je vlastne tak, že vy to jedlo nepotrebujete, čiže vy ho nemusíte konzumovať, ale keď máte na niečo chuť, tak si niečo dáte. Napríklad. Áno, pretože napríklad prána je obrovská svoboda a zdáť sa úplne jídla je to zase vrhnutí sa do nejaké nesvobody. Takže my sme slobodní i v tom, že nemusíme a obrovská svoboda je, že môžeme. Uh-huh. A teda tak ako často jete? Tak skúste nám to nejak vysvetliť, aj keď asi je to ťažko. Je to ťažko, lebo každý má svoju podobu, ako pracuje vlastne s touto univerzálnou životnou energiou. A je vo svete veľa pránikov, ktorí si vyberú rôzne cesty. To znamená, niekto žije tým asketickým spôsobom života a nedá do úst ani súst do jedla. A ja som poznala vlastne hlavne takých podobe Peter Starec, Jazmuhin, Mumford a tak ďalej. A mňa zaujala vlastne hlavne tá možnosť tej slobody. To znamená prejsť si tým procesom tej očisty napojenia sa vlastne na tú novú voľnú výživu. A zároveň je tu stále možnosť ochutnávať a aj som si vlastne chcela nechať tú možnosť po procese vrátiť sa možno späť do normálneho života, ale samozrejme nejde to už tak je veľmi jednoducho. Mm-hmm. Ale stále je tu tá možnosť slobody. A čo to je tá prána? Prána je vlastne... Ako by sme to vysvetlili? Univerzálna životná energia, ktorá v každej kultúre sa nazýva inak. Takže Slovieni majú živá prána, vlastne indovendické vedy, ale je aj mana alebo vázi či. A je to vlastne stále sa hovorí o tom istom vlastne étere, o tom priestore, ktorý vlastne vyživuje všetky živé organizmy na tejto planete. A každá kultúra s ňou pracuje inak. Áno, vy teda hovoríte, že jedlo je v podstate závislosť a človek ho jednoducho nepotrebuje, že môže žiť aj bez toho, no ale viete, ako je to, že nám hovoria celý život, že keď nebudeš jesť, tak nebudeš mať dostatok vitamínov, dostatok minerálov, dostatok všetkých tých bielkovín, tukov, sacharidov, všetkej tejto výživy. A ono to ale naozaj ako tak logicky aj znie. A keď človek nie je pol dňa, tak naozaj má ten pocit hladu. Tak nie je to pravda, neumrieme, keď nebudeme jesť. Tak opravdu je to pocit hladu, říkáš, to dobře. Ale tady jde o víc. To, co říkáš, je pravda. Člověk potřebuje výživu, aby mohl fungovat. A buď ta výživa vzniká trávením jídla, anebo je ještě jedna možnost. A o té se nemluví. A to je právě ta výživa pranická, ta životní energie. A všechny ty poměry má člověk v sobě a může rozšiřovat tu životní energii pranickou na úkor té energie, která vzniká trávením jídla, která i tak je v člověku, myslím, jenom na 20%. Jenom z 20% běžný člověk žije vlastně z energie, která vzniká trávením jídla. A pak vlastně daleko víc přijímá dechem, daleko víc přijímá kůží i stimulací vlastně mozku a tak dále. Takže jsou další a další energie. No ale človek sa to asi nemôže len tak zo dňa na deň rozhodnúť, že takéto niečo chce, že ja prosto už nebudem jesť a budem mať dosť energie, lebo to môže asi aj zle dopadnúť však. Asi to môže byť aj nebezpečné. Čiže keď niekoho to možno zaujme a chcel by to vyskúšať, tak ako sa to dá naučiť? Aký je ten proces? Čo všetko človek nie že musí, ale skôr, že čo nesmie zanedbať?
Tak hlavne je to o tom uvedomení si a vedieť, že taká možnosť vôbec existuje. Prijať to. A súvisí s tým veľa, veľa procesov, a to aj nejaké to mentálne nastavenie, emočné nastavenie. A je to vlastne cesta, ktorá skôr sa otvára tým rozhodnutím a tým, že poznám, že aj takáto možnosť tu je. To je ten úplný základ. To rozhodnutie a vedomie, vedenie, že také niečo existuje. Samozrejme, my v tejto kultúre väčšinou sme nastavení na ten základný program alebo mechanizmus, že žijeme z jedla, z potravy. Ale keď ideme do tej hĺbky a uvedomíme si, že 99,99% hmoty tvorí prázdny priestor, tak keď začneme trošku viac o tom skúmať, ako napríklad skúma Jasmuhina alebo Katarzyna Litte, takže vlastne zistíme, že za tým príjmom tej energie je toho o mnoho viac. Takže prvá vec je to vedomie a druhá vec je aj nastavenie tela, ale ide s tým ruka v ruke aj emočné čistenie, mentálne vlastne také otvorenie sa tým novým možnostiam a samozrejme aj kompletná zmena životného štýlu. Mm-hmm. Takže súvisí to s veľa oblastiami, so spoločenskou, vzťahy samozrejme, lebo je to fakt trošku iné nastavenie toho konceptu mysle. Čiže aby človek to tak nejak mohol možno začať, tak poprvé musí asi najprv pripustiť vôbec tú možnosť, že také niečo je možné. Nemusí tomu možno veriť, lebo to už je zase nejaký tlak. Vedieť o tom, že to existuje. Ano. To je prvá. To si říct, že vlastne hodne je to o víře, ale tá víra sama o sobě není až tak hodne. Nejvíc je to o tom vědět. Když to vím, tak už mnou nic neotřese. Když vím, že ta možnost existuje. Víra může kolísat, ale když už vím, tak je to prostě proždy. Ja to viem. No ale vy hovoríte, že nie je to v podstate len o tom nejedení, že tým sa to telo naše, touto pránou, alebo teda aj iný názov to môže mať, vyživuje tak nejak kompletne. A vy ste pocítili, keď ste už nejaký čas teda neprijímali potravu, pocítili ste nejaké zmeny na svojom tele? Čo sa zmenilo? Všetko. Aj to pravde. Jako celý život, všetko vlastne, opravdu. Čo všetko? No, hlavne zdravie. Ja som mala intolerancie, alergie snáď na všetky už základné potraviny. Zo 60 základných som mala na 40, takže veľa s tým ja som mala o 25 kg viac ešte pred 2 rokmi. A ja som už vlastne veľa, už iba puchla a mala všetky alergie, intolerancie, nielen na potraviny. Infekcie, angíny a tak ďalej, zápaly v tele. Takže hneď vlastne prvá vec, čo sa stala, že zo mňa odišli tuky, odišli vlastne všetky tieto zápaly a schudla som veľmi rýchlo vlastne tieto nepotrebné tuky, ale aj toxíny, škodliviny sa vyplavili, takže určite prebieha proces detoxu a ten detox funguje nielen na úrovni fyzického tela, ale aj na úrovni akéhosi mentálneho, emočného tela. To znamená, odišli také tie zbytočné záležitosti, ktoré som riešila. To znamená, odíde zo života všetko, čo nás už nevyživuje, čo vlastne nám neprospieva, lebo je to vlastne energia, ktorá už funguje aj na trošku iných mozgových vlnách, ako vlastne beta racia. Čiže ono je to vlastne všetko také poprepájané, všetko tam so všetkým súvisí, ale mňa teraz mi napadla taká vec, že v podstate ľudia držia dietu, chcú schudnúť, chcú sa alebo očistiť, držia pôst, tak dodržiavajú možno nejaký dvojtýžňový a tak. Tak aký je rozdiel medzi tým byť na diete alebo držať pôst a byť na práne, lebo je tam rozdiel však. Obrovský, obrovský, proste ten největší v podstate, protože jak to říkáš, člověk vydrží ten půst týden, dva, maximálně tři a pak se vrátí zpátky. A když jdu držet dietu, tak já jdu držet, protože vím, že ho nevydržím. Já jdu prohrát, já tam jde jenom o čas vlastně a vím, že se vrátím zpátky. Ale hlavně, co se děje v těle, ten proces je úplně opačný. Když jsem na dietě, tak stravují svalovinu, tělo stravuje svalovinu a tuky si nechává moudře jako zásobárnu energie na později. Takže po dietě člověk není vůbec krásný, přijde o zbytek svaloviny, jestli nějakou měl a zbydou mu tuky. Je teda lehčí o něco, což se rychle vrátí zpátky, ten jeho efekt. No, i tuky samozřejmě, ale ty až potom, jo. A když je to krátká dieta, týden, dva, tak ty tuky tam zůstávají vlastně a jde ta svalovina. A to, aby sa vlastně z toho, že som na práne, nestalo, že vlastně som na diete, tak je to o tom vedomí asi a o tom, ako sa k tomu staviam a ako sa nastavím. Áno. Určite tam je aj viac procesov, samozrejme, tam ako je to taký komplexný proces, ktorý treba vnímať celostne, to znamená, treba vnímať fyzické telo, takže veľmi vhodné sú aj tie zdravotné kontroly,
boli lekárske prehliadky. Takisto používame aj kineziologický svalový test, kde vlastne pracujeme s telom, ako je nastavené, čo potrebuje, či potrebuje pri prechode ešte nejaké doplnky výživu, v akej koncentrácii, zmena mentálneho nastavenia. Takže samozrejme je veľký rozdiel medzi tým, či sme na pôste, alebo sme vyživovaní najvyššou jemnohmotnou, voľnou energiou, pránou. Je to opak toho, lebo pôst je vlastne obmedzenie akési a prána je rozšírenie nášho stavu. To znamená, my máme kompletnú výživu, takže máme kompletne všetky nutrienty, živiny a tak ďalej. Nestrádame a zároveň sme slobodní v tom sa opäť niečo ochutnať, opäť niečo vypiť, ale už to nepotrebujeme, nežijeme z toho. A na pôste ide o to obmedzenie, kde stravujeme vlastne sami seba. Tak to je fakt, to je iné. Ešte doplním, tá prána, když potom žijeme z prány, tak se v těle děje opačný proces. Tělo velmi rychle zjistí, že je trvale napojeno na zdroj a nepotřebuje vlastně skladovat tuky. To jsou vlastně, ty jsou navíc, ty zásobárné energie. Takže odejdou velice rychle všechny tuky, nebo ty, které tělo nepotřebuje, a zůstává svalovina. No tak znie to naozaj veľmi dobre. A máme ešte minútku. Ja by som sa rada opýtala ešte jednu vec, že keď ste s týmto prišli, ako reagovalo vaše okolie, vaše rodiny, vaši známi? Smiali sa? Alebo povedali, že ste sa úplne zbláznili? Alebo podporili vás dokonca? Ja som mala veľmi dobré reakcie a veľmi to záleží o tom, ako to máme vlastne my v hlave nastavené. Takže ja som vedela, že je to jedna z najväčších liečivých, silných, univerzálnych energií, ktoré je teraz prístupná pre svet na zmenu spoločnosti a skoniec závislosti vlastne od jedla a nielen od jedla. Takže ja som mala toto nastavené, že je to dobré, aby to svet vedel. Preto som sa stretla s väčšinou iba pozitívnymi reakciami, ktoré sa o to viac zaujímali. A tá informácia je dobrá, keď ide do sveta, aby ľudia vôbec o tým rozmýšľali a diskutovali. Ja vám v tejto chvíli teda ďakujem. Som rada, že ste boli a verím, že sme divákov inšpirovali alebo zaujali. Prajem vám ešte pekný deň. Ivana Dolinská a Peter Tichý. Ďakujeme. Ďakujeme.